Vážené dámy, vážení páni, chcem hovoriť krátko o stave, v akom sa nachádza naša krajina. Všetkých nás po vražde Jána Kuciaka a jeho snúbenice Martiny Kušnírovej zaplavil pocit smutku, beznádeje, strachu a pochybnosti, kde sa vlastne Slovensko dnes ocitlo. Novinári si hovorili, že zajtra na jeho mieste môže byť každý jeden z nich. Pretože istota, že novinár môže slobodne a bez obav písať, sa zrazu zo dňa na deň rozplynula. A v takýchto ťažkých chvíľach krajina potrebuje líderstvo, potrebuje človeka, ktorý ju cez tieto ťažké situácie prevedie, potrebuje základy, pevné základy, pevné inštitúcie, políciu, súdy, o ktoré sa môže oprieť a v ťažkých chvíľach dôverovať, že vždy budú stáť na strane pravdy a spravodlivosti a vždy budú stáť na strane občana. Namiesto toho sa Slovensko dočkalo cynizmu, nezodpovedného politického oportunizmu, konšpirácií, strašenia nejakými dlažobnými kockami alebo strašenia štátnym prevratom. K strachu o život, ktorý prežívali novinári v redakciách, sa pridal ešte umelo vyvolaný strach, ktorý živila vládna moc. Dnes vidíme, že strašenie prevratom bolo len perfidnou fraškou, pretože všetko sa deje v rámci ústavy a v medziach ústavy. K žiadnemu prevratu na Slovensku nedošlo. A dnes si prichádza vláda Petra Pellegriniho vypýtať dôveru do parlamentu. Tak, ako je to predpokladá ústava. Naša spoločnosť je vinou tejto vládnej koalície rozdelená. Na jednej strane sú ľudia na námestiach, ktorí neveria vláde. Dnes prídu demonstrovať pred parlament, aby politikom povedali, že nesúhlasia. A na druhej strane sú politici, ktorí sa snažia udržať a rekonštruovať mašinériu moci za každú cenu. Peter Pellegrini dnes prichádza do parlamentu žiadať dôveru. No dôvera je krehká vec. Dôvera sa buduje deň po dni, buduje sa prácou, buduje sa za cenu obiet, bez morálnych kompromisov a buduje sa za cenu vyvodzovania politickej zodpovednosti. Vláda Petra Pellegriniho si túto dôveru nezaslúži. Nezaslúži si ju kvôli kauze Bašternák. Už v lete 2016 prepukol škandál podnikateľa Ladislava Bašternáka, ktorý si mal podozrivo uplatňovať nadmerné odpočty DPH. Pre vážne nezrovnalosti podal kriminálny úrad finančnej správy trestné oznámenie, ktoré polícia nevyšetrila. A tu vzniklo aj to legendárne pomenovanie Náš človek. Dnes je Ladislav Bašternák obvinený z daňových podvodov. Po uplatnení účinnej lútosti, ktorou sa de facto priznáva, rozhoduje o návrhu na jeho obžalobu prokurátor. A ako výsmech všetkým občanom tejto krajiny a na našu medzinárodnú hanbu, predseda najsilnejšej vládnej strany Robert Fico stále býva v neslávne známom komplexe Bonaparte. O kauze Bašternák napísal Ján Kuciak 15 článkov. Bašternák koniec koncov nikdy pravdepodobne nebude odsúdený a potrestaný. A na mieste policajného prezidenta je stále ten istý človek, pod vedením ktorého sa v roku 2014 vyšetrovanie Bašternákovej kauzy zamietlo pod koberec. Vláda Petra Pellegriniho si nemá dôveru, našu dôveru, kvôli kauze Chovanec. V roku 2014 vypovedal v závažných daňových kauzách na východnom Slovensku Milan Chovanec, podľa ktorého boli do podvodov zapojení aj politici Smeru, ktorí mali kryť podvody odmenou za provízie. Okrem iného sa v tomto prípade spomínali mená Roberta Kaliňáka, Jána Počiatka, ale aj bývalého štátneho tajomníka Jozefa Bučeka či poslanca Smeru pána Kubanka. Po tom, čo o celej veci napísal týždenník Trend, NAKA spomenutých vypočula, trestné oznámenie odmietla, na Trend bolo podané trestné oznámenie za ohováranie,
Vyšetrovanie viedol známy policajt znaky pán Laho, o ktorom médiá napísali, že je to špecialista na ohováranie predstaviteľov Smeru. A v súvislosti s kauzou sa Robert Kaliňák nezabudol vyjadriť, že Tibor Gašpar je najlepší policajný prezident, akého policajný zbor mal. O kauze Chovanec napísal Jan Kuciak 4 články, okrem iných v Panama Papers je podvodník z DPH, čo udal prokurátora z kauzy Kaliňák, elitný vyšetrovateľ kauzy DPH, podvody museli mať politické krytie. Vláda Petra Pellegriniho nemá našu dôveru kvôli kauze Špírko. Vyšetrovanie Roberta Kaliňáka a to, akým spôsobom kúpil od Ladislava Bašternáka podozrivého z daňových podvodov podiel v jeho firme, dozoroval prokurátor špeciálnej prokuratúry Vasil Špírko. V čase kauzy Bašternák prišlo zvláštne obvinenie zo zneužívania právomoci verejného činiteľa. Prokurátorovi, ktorý z pochopiteľných dôvodov nedôveroval polícii, vbehli do kancelárie, zhábali všetky materiály a odstavili ho od prípadu. Trestné stíhanie bolo nakoniec zastavené. V začiatku marca bol prokurátor disciplinárne oslobodený. A práve tento prokurátor ešte predtým vyšetroval aj kauzu obrovských daňových podvodov, ktoré sa mali udiať podobne ako v kauze Chovanec na východe Slovenska. A podobne ako v kauze Chovanec, aj tu vystupujú dve mená predstaviteľov Smeru. Pán Kaliňák a pán Počiatek. Pred niekoľkými dňami vystúpil tento prokurátor pred médiá a popísal, ako mala fungovať veľká korupčná schéma vedúca k týmto predstaviteľom Smeru. Tiež povedal, že sa ho pokúsili zdiskreditovať, zneužiť políciu prostredníctvom istého pána Krajmera, známeho už z kauzy vraždy Jána Kuciaka a jeho snúbenice. Pán Špírko detailne popísal nátlak, ktorý bol rôznymi spôsobmi vyvíjaný na neho aj na jeho rodinu. Mrazivá výpoveď prokurátora Špírka je mementom toho, ako ďaleko sme v našej krajine prišli, aká je obrovská zodpovednosť tých, ktorí krajinu v poslednom období viedli. Peter Pellegrini nenavrhol žiadne riešenie v programovom vyhlásení, ako predchádzať prerastaniu organizovaného zločinu do najvyšších štruktúr štátu. Vláda Petra Pellegriniho nemá našu dôveru ani kvôli kauze obrnených transportérov. Ľudia v SNS tajili najväčší nákup v histórii Slovenska aj pred štátnym tajomníkom ministerstva obrany, nehovoriac o tom, že ho tajili pred občanmi, ktorí majú tento biznis zaplatiť. Na obrnené transportéry sa každý jeden človek v tejto krajine, či to je dieťa alebo starý človek, sa poskladá sumou viac ako 200 eur. A ľudia si preto zaslúžia, aby bol tento obchod čo najvýhodnejší a transparentný. Ľudia v SNS dlhé mesiace podpis dohody utajovali, zavádzali vládu aj obyvateľov a nevidím iný dôvod ako ten, ktorý mali nominanti SNS, keď pri utajovaní nástenkového tendra či pri predaji emisí. Firma, od ktorej máme kupovať transportéry, bola vyšetrovaná pre korupciu vo viacerých štátoch sveta. Fínska verejnoprávna televízia informovala, že pri nákupe mali byť vyplatené v Slovinsku úplatky vo výške 7,5% ceny transportérov. Podľa fínskej televízie tieto úplatky mali ísť vysokým štátnym predstaviteľom Slovinsku, ako aj samotnému premiérovi, ktorý bol kvôli kauze obrnených transportérov v Slovinsku odsúdený. Slovensko ide kupovať transportéry za 1,2 miliardy eur. Pri podobnej sadzbe hovoríme o províziách v hodnote 90 miliónov eur. Mimochodom, Jan Kuciak napísal niekoľko článkov o nebezpečnom zbrojárskom biznise. V tejto novej vláde na poste ministra obrany je stále ten istý človek. Vláda Petra Pellegriniho nemá našu dôveru kvôli eurofondom. Kvôli tomu, akým spôsobom spravuje eurofondy.
V lete minulého roka sa prevalil škandál na ministerstve školstva pod vedením Slovenskej národnej strany, kedy sa ukázalo, že 600 miliónov eur malo po pochybnom hodnotiacom procese tiecť viacerým schránkovým firmám, blízkym aj viacerým vládnym stranám. Andrej Danko vtedy listom vypovedal koaličnú zmluvu, vládni predstavitelia namiesto snahy vyvodiť zodpovednosť a napraviť pochybenia riešili, odkiaľ mohla opozícia a médiá dostať informácie, že sa deje niečo nekalé. Zaražajúce je, že o podozrivých praktikách mala informácie polícia, údajne mala informácie aj tajná služba, avšak o akýchkoľvek trestnoprávnych dopadoch nemáme do dnešného dňa žiadne informácie. V dôsledku tohto škandálu síce napokon padol minister Plavčan, ale komisia nám pozastavila konkrétne výzvy. Aktuálna informácia o dôsledkoch tohto škandálu hovorí, že zo 62 zmluv je stále 53 stále aktívnych. Nikto poriadne nevie povedať, či nakoniec tieto peniaze nebudú musieť zaplatiť daňoví poplatníci. Výskum, mimochodom o tejto kauze napísal zavraždený novinár Jan Kuciak tiež niekoľko článkov, ja poviem len názvy niektorých z nich. Plavčanové eurofondy tiekli blízko Smeru, SNS, Mostu aj Bonaparte. Fondy tečú k asistentke poslanca Smeru s väzbami na Flašika a Glbača. SBSK spájana so Smerom postraží poštu za takmer 27 miliónov eur. Z množstva eurofondových kauz za zmienku stojí ďalší pomerne čerstvý prípad z Babindolu, kde niekoľko spriaznených firiem získalo desiatky miliónov eur na agrodotáciách. V médiách sa začalo riešiť prepojenie na oligarchov Smeru, prepojenie na policajného prezidenta a bývalého ministra pôdohospodárstva, ktorý je dnes šéfom regulačného úradu. O týchto ľuďoch napísal Jan Kuciak 5 článkov. O pôdohospodárskej agentúre, hlavne v čase, keď rezortu šéfoval pán Jahnatek zo Smeru, by sa dalo rozprávať tu celé hodiny. Údajne šéf Najvyššieho kontrolného úradu povedal, že to, čo taký neporiadok a chaos, aký panoval na pôdohospodárskej platobnej agentúre, ešte nevidel. Rozprávať by takisto mohli drobní vlastníci pôdy, ktorí v podivne nastavených výzvach nikdy neúspeli. A mohli by rozprávať aj firmy spriaznené so Smerom, ktoré boli úspešné vždy. V každej jednej žiadosti o grant. Mohli by sme takisto hovoriť o verejných obstarávaniach, kde tieto firmy súťažili medzi sebou a aj o tom písal Jan Kuciak. Špeciálne o firmách blízkych oligarchovi Smeru. Opäť jeho články. Firmy okolo oligarchu Bodora súťažili sami so sebou u Žigu Jahnatka. Obľúbený hotel Smeru dostal milióny. V pozadí syn vplyvného oligarchu. Šéf polície založil firmu, prenajíma si kanceláriu u syna oligarchu. Aktéri kauz s tichým súhlasom vládnej koalície nenesú žiadnu zodpovednosť. Polícia nekoná. A po niektorí dokonca dostali za odmenu lukratívne miesta na čele štátnych inštitúcií. Najlepší policajný prezident v histórii Slovenska namiesto odhaľovania korupcie na najvyšších miestach organizuje bombastické tlačovky, kde verejnosť informuje o tom, ako vyšetrovali človeka, čo dal ako úplatok vrecko krmnej kukurice, alebo ako úplatok dal dve malé prasiatka, alebo študentov, ktorí dali ako úplatok 4 kg klobás, prípadne nejakého kontrolóra, čo si zobral ako úplatok vrecko arašidov. Toto sú vyšetrovania korupcie na Slovensku. Nezaznamenali sme ani jednu tlačovú konferenciu, ani jednu jedinú tlačovú konferenciu policajného prezidenta alebo ministra vnútra, kde by sa zaoberali zisteniami Jana Kuciaka, kde by preverovali podivné získavanie dotácií firiem v okolí Nitry. Nezaregistrovali sme jedinú tlačovku, ako polícia preverovala majetok manželiek najvyšších policajných funkcionárov. Vily na Floride, dlhodobý konflikt záujmov policajných funkcionárov, pochybné tendre niektorých ministerstiev.
Skutok sa nestal. V programovom vyhlásení vlády nenájdete ani jedinú vetu o tom, čo by mala robiť vládna koalícia ako reakciu na súčasnú situáciu, ktorá vznikla. Ja poviem príklad, keď v roku 1996 zavraždili v Írsku novinárku Veroniku Guérin. Táto sa venovala písaniu o drogovej mafii. Najprv sa jej vyhrážali, potom ju postrelili a nakoniec ju za bieleho dňa zavraždili. Tak vtedy sa zmobilizoval celý národ, ale v prvom rade sa zmobilizovala írska vláda. Začali sa obrovské razie, zatkli 150 kriminálnikov, spravili domové prehliadky, zriadili špeciálny úrad. Tento úrad mal právomoc zhabať majetok. Každý jeden zbohatlík musel dokázať pôvod majetku. Ak ho nevedel preukázať, okamžite boli zmrazené všetky bankové kontá. Pri tejto operácii zhabali okolo miliardu eur. Toto sa stalo potom, ako v Írsku bola zavraždená novinárka. A teraz sa pýtajte, čo sa stalo u nás, keď bol zavraždený novinár. Tlačovka o tom, že sa organizuje štátny prevrat, tlačovka o tom premiéra, že ho organizuje Šoroš, tlačovka o tom, že nám hrozia krvavé protesty, tlačovka o tom, že na námestí sú nejaké dlažobné kocky, ktoré sa budú hádzať. Ale ja som nevidela jedinú tlačovku, kde by sa vládna koalícia, a teraz na čele s novým premiérom Pellegrinim, zamyslela nad tým, čo treba urobiť, aby tieto podozrenia vyšetrila. Aby zmenila kultúru vládnutia v našej krajine, aby zmenila spôsob, akým sa vyšetrujú alebo nevyšetrujú kauzy. Toto je to, čo mala urobiť na upokojenie situácie. A ešte raz hovorím, ešte mali tú drzosť poslať do parlamentu staré programové vyhlásenie, ktoré v ničom nereflektuje na súčasnú situáciu. A stratégia vládnej koalície bola aj v posledných týždňoch rovnaká. Cynizmus, hrubosť, obviňovanie opozície, konšpiračné teórie. Vo svojom príhovore pán Pellegrini, keď predstavoval programové vyhlásenie vlády, tak to bolo v jednom kuse obviňovanie opozície. Ako keby opozícia mohla za to, že tu je vládna kríza. Ešte raz, táto vládna kríza nie je krízou opozície. My sme tu, my si robíme svoju robotu, my pozeráme koalícii na prsty, presadzujeme naše návrhy, hájime naše hodnoty. Toto je jednoducho kríza vládnej koalície. A pýtam sa, ako máme takejto vláde veriť, ako jej má veriť občan? A zodpovednosť a za ťarchu týchto nevyšetrených kauz a skutkov nesie v prvom rade vládna koalícia. 70 článkov zavraždeného novinára, v ktorých písal o kauzách ľuďoch strany Smer. To je obžaloba, ktorú vidí celá krajina. Táto obžaloba má dokopy 1043 strán. Taký rozsah majú články Jana Kuciaka, v ktorých písal o kauzách Smeru. A tieto články ukazujú pravú tvár našej politiky a pravú tvár súkromného Slovenska, ktorý si tu vybudovala vládna koalícia. Každý poslanec sľuboval, že bude hlasovať podľa vlastného svedomia. A v týchto ťažkých chvíľach, keď si ľudia na Slovensku vyžadujú zodpovednosť a čistý štít, by stranická príslušnosť jednoducho mala ísť bokom. Pretože len ak budeme vedieť urobiť správne rozhodnutia, správnu chvíľu, tak spravodlivosť sa rozleje ako voda a pravda bude tiecť ako mocný prúd. To bol Martin Luther King. Ďakujem. Pani poslankyňa Gaborčáková.